populárnom skanzene vo Vychylovke pripravili podujatie, na ktorom predviedli, ako sa pralo v minulosti, keď o práčkach ešte nebolo ani chýru, ani slichu. A v chalúbkach nad dedinou Nová Bystrica sa aj poriadne upratovalo, aby v nich bolo naďalej útulne a čisto. A dobrý deň, kmotra, ako vy perete? Vítajte, prišli ste nám pomôcť. A prišla, môžem. Poďte. Žiadny tepovací stroj na koberce, ale ručné pranie v studenom potoku. Lektorky múzea s kartáčom v ruke poctivo drhli tkané koberce, ktoré neodmysliteľne patria do zariadenia dreveničiek skanzenu. Je ich približne 20. Dnes počas nedele ich operieme, usušíme a náspäť vrátime do domčekov. Keď som bola malá, asi 10-ročná, tak moja mamina ešte také vyprávala na potoku koberce, takéto. A tak som to vyskúšala. V Kysuckej Vychylovke si to vyskúšali viacerí návštevníci. Neváhali sa vyzuť a bosí skočiť do horského potoka. Bylo to velice autentické, na boso s nohama, voda byla svěží. Je to super, je to nádherný, akorát ten holka musí zmrznout nohy. Tak viete, že po svatej hrane ráno bývajú už chladné. Studiuj mi nohy. To, čo dnes hravo zvládne automatická práčka, museli kedysi gazdiné vyprať rukami. Aj pri tejto ukážke činnosti z minulosti ako rekvizity poslúžili veci z výbavy múzejných domácností, ako napríklad obliečky na periny. Prádlo sa pravalo v takýchto korytách na rample. Zaujímavé, že ako sa dokázali vynájsť. Ako to nie je len, že namočím to do vody, vyšuchám rukami, ale že si na to vytvorili aj nejaké nástroje. Naši predkovia si aj sami vyrobili prací prostriedok. Mydlo bolo také, že sa dal popol do vrecka, zalialo sa to horúcou vodou, vytvoril sa taký luh. Som mydlala a potom som vytlačila. Ľudia v minulosti neprali tak často ako dnes. Hlavne pred Vianocami, pred Veľkou nocou, 4-5 krát v lete. Ono to oblečenie sa ani tak často nemenilo ako dnes a väčšinou to špinavé sušili v komore, mali na žrtkách, aby nezatuchlo. Právalo sa niekedy aj 3 dni. Pomáhali všetky ženy a niekedy aj muži, že nosili vodu alebo to namočené prádlo. Z múzea Kysuckej dediny Iveta Marešová, televízia Joj. Takže v zime neperieme, aby bolo jasné. Poďme na šport. Lenka, vítaj. Ahojte. No, ak sa dnes niekto okrem prania tešil aj na ženskú